Povesť o kamenných guliach. Ľudia odjak živa snívali o pokladoch, ktoré skrývala zem vo svojich útrobách. Tá ich dobre strážila pred chamtivosťou zlatokopov, hľadačov drahých kameňov a sprvoti sa dokázala brániť aj pred tými, čo potrebovali meď, cín a neskôr i železo. Nepustila ich len tak ľahko do podzemia. Bránila sa tvrdou tatranskou žulou, čadičovými stenami v Cérovej vrchovine, nepriechodnými vápencovými tiesňavami na Gemeri, aj pieskovcovými bralami na Kysuciach. No ľudia ako mravce neúnavne prenikali stále hlbšie, kopali šachty a štôlne, ba napokon sa im do rúk nový pekelný vynález dostal. Pušný prach. Nuž rozhodli sa vyhodiť do povetria celé hory, aby sa dostali k pokladom. Aj na Kysuckom Korcháni sa miestni dozvedeli o vynáleze pušného prachu a čoskoro si ho aj zadovážili od kupcov, ktorí ho v karavánach dovážali až z ďalekej Číny spolu s drahocenným korením a zázračnými vôňami. S takouto vôňou sa bol ponáhľal aj mládenec Miloš za dievčinou svojou vyvolenou, Barborou Megoňovou, aby ju len prekvapil a vyznal jej lásku už postýkrát, bo po nej dávno túžil. Ale ona sa ako si k láske nemala a stále sa Milošovi vykrúcala a s výhovorkami, že ona nemá práve voľnej chvíle, že ide s materou husy šklbať, či na jarmok inokedy, a neprestajne si voľačo vymýšľala, aby s Milošom nemusela byť. Nie, že by sa jej nepáčil, ale ona takej roztopašnej povahy bola, že ju bavilo, keď mohla Miloša kibicovať a naťahovať. Ten sa zatiaľ nechal, lebo Barbora Megoňová sa mu priveľmi páčila a pohár jeho trpezlivosti zatiaľ nepretiekol. I tentokrát to podobne dopadlo. Miloš u Barbory zaklopal na vráta a celý natešený jej zázračnú vôňu ukázal. Nuž okús parfém ďalekých krajín, v tejto jednej flaštičke sú iné svety schované. Barbora moja, aj keď vôňu tvojich rúk žiadna iná krása svetská nemôže nahradiť. Vôňa to je omamná, no mne to nestačí. Ja by som chcela, aby si kvôli mne urobil niečo naozaj veľké. Ako sa vraví, láska hory prenáša. Horu kvôli mne prenes. Tak, aby si vedela, Barbora Megoňová, ja kvôli tebe aj horou pohnem. A keďže niet sily väčšej na tomto svete, ako je láska, ani Miloša v jeho predsavzatí nič nemohlo zastaviť. Utekal on ešte v ten istý deň za čínskymi kupcami, ktorí už nakladali nepredaný tovar na vozy, aby pokračovali ďalej po starobilej hodvábnej ceste za svojimi obchodmi. Stojte, kupci, neodchádzajte! Kúpim od vás všetok pušný prach, čo veziete, ani čo by som chalupu mal predať. Kupci sa radovali, že sa zbavia tovaru a naložili pušného prachu Milošovi, čo odniesol. A ten poď ho do doliny pod miestne bralo, ktoré stálo za dedinou. Skala to bola riadna, ako by sa nejaký statný chlapisko hrbil s ručiskami položenými na zemi a nechcelo sa mu od lenivosti vstať. Na hlave tej ozruty stromy ako pače si rástli a keď sa na tú horu drobný človečik za súmraku pozrel, obor sa zdal ako živý. Miloš, bláznivou láskou hnaný, doniesol pod tú horu všetok pušný prach, ktorý od čínskych kupcov získal. Ako pavúk svojou pavučinou pod kameňmi zlovesnú sieť zaplietol. Potom už len utekal, čo mu nohy stačili za Barborou. Len sa ty poď pozrieť, Barbora milená, čo dokážem. Ak si rečieš, aj horou kvôli tebe pohnem. Barbora sa zdráhala, ale on ju za ruku schytil a ťahal ju do doliny. Na kraji jej riekol. Tu zostaň a dívaj sa. A zapchaj si uši, lebo moja láska k tebe je taká veľká, že by si z nej mohla ohluchnúť. Odbehol. Barbora Megoňová nechápala, čo sa deje. Namýšľať si počala, či to so šikanovaním Miloša trochu neprehnala, ale už bolo neskoro banovať. Odrazu sa akoby nové slnko zažlo. Oči Barbore oslepilo a ozval sa ohlušujúci výbuch. Barbora na zem spadla ani hnilá hruška. Oblohou lietali kamene a stromy, ani čo by súdny deň nastal. A veru, že áno.
Keď prach sadol ako čertová perina a diabolský rev ustal, Barbora uvidela, čo sa stalo. Pochabý Miloš skutočne pohol horou. Kvôli jej srdcu hrdému, čínskym prachom pekelným vyrval zo zeme celý kopec a nechtiac otvoril bránu silám podzemným. Matka Zem sa zachvela nad toľkou trúfalosťou. Zobudila svojho syna. Na mieste, kde stálo bralo, sedel obor. Už to nebola iba skala, ktorá sa na sediaceho chlapa s ručiskami opretými o zem podobala. Ozruta sama sedela obživnutá pred Barborou Megoňovou a zachmúrene na ňu gánila. To ty ma zobudila z môjho spánku, dievča ničotné. Barbora sa na slovo nezmohla, aj keď cítila, že kamenný obor má vlastne pravdu. To ona a jej márnivosť ho zobudili. Avšak na niečo iné v tom okamihu pomyslela. Kde je Miloš? Obor sediac v údolí sa poobzeral, až skaly na jeho krku zaprašťali a niekoľko kameňov sa zgúľalo z jeho chrbta na zem. Ktože? Barbora sa rozbehla k obrovi. Môj milý, veď ma on tak miloval, že až horu kvôli mne chcel preniesť a tak ťa zobudil. Tak to teda bolo, pochopil obor. Zdvihol ruky, ako by sa chcel pozrieť pod ne. A v tom, pod jednou veľkou skalou, uvidel mŕtvého Miloša. Letiaci kameň ho zavalil, rozdrúzgal jeho telo, na kašu mládencové svaly premenil a takto ho zmárnil. Barbora, keď to uvidela, na zem klesla a do plaču sa dala. Nad vlastnou márnomyselnosťou, nad trúfalosťou, ktorá mládencový život vzala. A keď obor uvidel plačúce dievča, tiež mu z očí vyhrkli slzy. Boli to slzy kamenné, studené ako on sám. Gúľali sa mu po tvári ako perly, lež perly to neboli. Dopadali na zem okolo neho so strašným rachotom, ako obrovské kamenné slzy. Potom obor Barboru vzal do obrovitých rúk, pomaly sa postavil na hrubizné nohy, až zemetrasenie počalo a riekol jej. Keď ti Miloš nebol dosť dobrý, za mňa sa vydáš. I zovrel Barboru v svojej dlani a odkráčal on za hory a doly do pekiel samotných, odkiaľ aj vzišiel. I dnes, keď sa vydáte od obce Milošová smerom k Pieskovcovému lomu, uvidíte slzy obra ležať všade navôkol. Sú to veľké kamenné gule a inak ich ani nevolajú, len megoňky. A to podľa nešťastnice Barbory Megoňovej, kvôli ktorej mládenec aj horou pohol.